These are the notes about the time she spent with him. I mean, they're full of facts, but they don't mean a thing. Nevieš si predstaviť, čo prežívam, Jim. Pokoj nachádzam jedine vtedy, keď spím. Každý deň je ako nočná mora. Je hlboká noc. Otvoríš komusi neznámemu dvere a z hlavy sa mu rinie krv. A keď ho pozveš dnu, zrazu zistíš, že vonku po ňom nie je ani najmenšej stopy. Čo je to za prízrak, ktorý chodí po svete a nezanechá po sebe ani tieň? Je to Arky Regen. Rád by som ti pomohol. S Catherine som hovoril iba dvakrát a hlavne o tebe. Raz mi povedala, že sa má s niekým stretnúť, s nejakým mužom. Čo ti o ňom všetko povedala? Mali sa stretnúť. No nevedela, čo si má obliecť. Brnkol som Sere. Sere? Moje dcére, nespomínala ju? Nie. Ešte ten chlap s tým nič nemal. Išli spolu nakupovať. Ale keď nad tým rozmýšľam, mal by si asi za Serou zájsť. Sadnite si. Ďakujem. Čo budete piť? Dal by som si pivo, no ty máš zasa len tie mexické žbrndy. Ocko nevie pochopiť, že tu pridávame do piva kúsok citróna, viete? To je celý on. Vy si čo dáte, Hel? Nič, ďakujem, ja nepijem. Odkedy? Roky, už si ani nepamätám, kedy som držal pohár v ruke. Hovorila vám, kde sa s ním zoznámila? V Verolinkách Quantas. To by sedelo. Vracal 2 letenky. Jednu? Nie, spomínala 2. Stopro boli 2. Lenže Catherine píše toto. Úradnička mi dala letenku rezervovanú na jeho meno. Možno sa mýlim, ale tuším spomínala, že s ním mal to si letieť. Ale možno som to zle pochopila. Chcem vedieť, či v ten deň zrušil ešte jednu letenku. To by sme zistili. Ako? Pretože ak ich objednával spolu pre ďalšieho člena rodiny... A čo v prípade, že by išlo o cudzieho človeka, ktorý ho o zrušenie rezervácie toho letu požiadal? Máte číslo letenky? Áno. OK. Porovnáme si tie čísla. To bude najjednoduchšie. No prosím, letenka zrušená v ten istý deň na tom istom mieste. Rezervovaná na meno Jane Mitchellová, byt číslo 4 na Park Road 26. Shepherd's Bush. Ďakujem vám. Slečna Mitchellová? Áno. Vy ma nepoznáte, ale chcem nájsť tohoto človeka. Poznáte ho? Čo s ním chcete? Hľadám ho. Ste od polície? Vyzerám snad na to. Nie som. Kto je to, slečna Mitchellová? To je Samuel Morris. Aha. Interesantné. Pozvete ma ďalej. Ďakujem. Nepoznala som ho dlho. Páčil sa mi. A dobre sa počúval. Všetko som mu uverila. Čo robil? Čím sa živil? Bol obchodník. Dovážal starožitnosti z Indie. A chcel sa tam s vami zastaviť cestou do Austrálie? Áno. Doma som nebola už 5 rokov. Mal nejaké rokovanie v Goe a chcel tam stráviť veľkonočné sviatky. Rezervoval prekrásny hotel s výhľadom na more. Povedal mi, že je to miesto ako stvorené pre zaľúbencov. A ako to dopadlo? Bola som v Hammersmithe
2 dni pred našim plánovaným odchodom. Nikdy som nebola v Indii a konečne som si našla priateľa. Skrátka, bola som ako v snách a behla som pod auto. Stalo ma to mesiac v nemocnici. Čo urobil on? Hneď na druhý deň za mnou prišiel. Dal mi najavo, že je naštvaný a potom som ho už nevidela. Viete o adresu, slečna Mitchellová? Býval vo Wimbledone. Nikdy som tam nebola. On chodil za mnou. Vravel, že dom renovujú. Odkiaľ vedel, že ste v nemocnici? Vravili ste, že tam za vami prišiel. Zavolala mu moja priateľka. Viete jeho číslo? 8742-306. Ďakujem. Veľmi ste mi pomohli. A ešte niečo. Nedal vám niekedy niečo zvláštne, čo vás prekvapilo? Áno, bolo to prekvapenie. Darček na cestu. Ukážem vám. Naše spoločné chvíle. Hlúpe. Však. Chápem, ako vám asi je. Nemôžem zabudnúť. Ale mali by ste. Počkajte, niečo vám ukážem. Čo je to? Odsúdenie na smrť. Je to na heroín. Buďte rada, že to medzi vami tak dopadlo. Zachránili ste si život. O Samuelovi Morrisovi vôbec nič. Ak existuje, o čom pochybujem, nás nezaujíma. A to telefónne číslo patrí nejakej súkromnej firme. Tu je adresa. Predsa niečo, ďakujem. Prosím vás, viete, hľadám pána Samuela Morrisa, ale asi mám zlú adresu. Nie, tu pán Morris nebýva. Jeden žije na vedľajšej ulici, ale ten sa volá William. Zvláštne, dali mi číslo 2, určite? Nie, to je vylúčené. Tu býva pán Rogers. Aha. Áno, to je on. Počúvajte, o čo vám ide? To máte tak, niekto dopletí adresu a ja mám s tým chlapíkom robiť interviu. A teda vy ste od novín, však? Áno, z Country Lifeu. Je pán Morris, vlastne Rogers, obchodník so starožitnosťami. Nie, robí v aerolinkách. A starožitnosti sú asi jeho hobby. Robí v Air India? Možno. Chodieva tam. Stavím sa, vy určite viete, kde teraz je. Možno vám pomôžem. Videl som ho nasadať do taxíka. Aj s batožinou. Kedy? Predvčerom. Ďakujem. Zoberiem to, Gord. Haló? Hej, tu Richard. Práve som sa dozvedel dátum pojednávania. Kedy? Nezaháľajú. Už o 2 týždne. A ty ako? Hovoril som s tým dievčaťom, postupoval rovnako. Zasa je na cestách. Kde? V Goe. Dám krk na to, že ten sviniar je v Goe. Ako sa má Katrina? Je v poriadku. Mandy, tá so 7 kilami, mala práve pojednávanie a všetci čakajú na rozsudok, keď myslí iba na to. Ako to prebehlo? Chlapca hádam ušetria, veď ani nevie, o čo ide. Mandy sa priznala, čo by jej mohlo pomôcť, ale uvidíme. Možno nebudú až takí tvrdí. Tuším, tomu ani neveríš. Neverím.
Vlastný hajzel. Neviem, či si na ten luxus zvyknem. Smiešne, začnú sa o teba starať, keď máš zgegnúť. A čo Billy? Na všetko prikyvoval. Stále sa ho niečo pýtali. Snažila som sa ho umlčať, no ten blázon chcel pomôcť. Také decko nesmú popraviť. Gnu, počuješ? Padaj. Necháš ju, ty šťastka! Nechaj ju! Ty bestia! Bestia! Dajte ju preč! Puste ma! Toj! Padaj! A odvolanie? Čo hovoria advokáti? Zbytočné. Priznala som sa. Dobre, ale Billy... Aj obhajcovia tvrdia, že kráľovi treba lízať riť a prosiť o milosť. Dokedy sa máš rozhodnúť? Do týždňa. Už som sa rozhodla. Chcem to mať za sebou. Ak chce kráľ pomôcť, urobí to, či sa odvoláme, alebo nie. Možno mi budete vedieť pomôcť, hľadám tohoto muža. Čím môžem poslúžiť? Poznáte ho? Bol u nás dvakrát. Raz ako pán Rogers a druhý raz ako Regan. Zvláštny typ, čo? Vždy tu bol s inou dámou. Veď viete, ako to chodí. A teraz tu nie je. Nebol tu už zo pár týždňov. Možno mu na to prišla žena. Možno. Ďakujem. Poznáte tohto muža? Tohto? Nie, nepoznám. Nevidel som ho. Ďakujem. Nie, v živote som ho nevidel. Nie, nikdy som ho nevidel. Je mi ľúto. Už od nás odišiel. Kedy? Asi pred pol hodinou. Kam išiel? Na letisko. Ako sa volá? Regan? Rogers? Morris? Prosím vás rýchlo. Stanton. Stanton? Áno, volá sa Stanton. Ďakujem. A šťastný let. Ďakujeme, už sa nevieme dočkať. Prepáčte, prosím. Je to veľmi, veľmi súrne. Hľadám istého muža, pasažiera. Volá sa Stanton. Nemohli by ste chvíľu počkať? Ja nemôžem čakať. Zistite mi to. Pozrite do počítača, prosím vás. Všetky najbližšie lety. Ten muž sa volá Stanton. Prosím vás. Pane! Pane! Kam idete, pane? Prepáčte. Malú vstupenku, pani. O čo ide, pane? Viete, tam ten muž je v Thajsku obvinený z pašovania drog. Viete jeho meno? Hovorí si Stanton. Pozrite sa, či tam nie je nejaký Stanton. Nie.
Mýlite sa, žiadny Stanton tam nie je. To musí byť omyl. Nemýlim, figuruje pod iným menom. Pod akým menom? Viete, ja Kto ste? som advokát. Je na neho vydaný zatýkač. Nie, Vravíte, že je obvinený. Z čoho? myslím, že som sa zmýlil. To bude niekto iný. Prepáčte, pomýlil som sa. V prvej chvíli som si myslel, že... Prepáčte, nehnevajte sa. Kam išiel? Neviem. Boh vie. Do Austrálie. Na čo polícia? Ohromne mi pomohli, skoro ma zavreli. Čo chceš urobiť? Zatiaľ neviem. Skúšam na niečo prísť. Ja? Mám zlé správy. Mandy Engelsová a jej brat boli odsúdení na smrť. Ja? Hrozné. Sťahujem sa. Milosrdní bratia sa na mňa vykašľali. Boja sa otvoriť zobák. Už zostáva len kráľ. Nie, teraz nie. Daj mi ho, ja som ho kúpla, je môj. Potrebujeme ho. Odkážem vám ho v závete. Si okej? Áno, cítim sa fajn. Bohovsky. Každý sa o mňa zrazu veľmi zaujíma. A som z toho úplne nameko. Čo je s Billym? Neviem. O chvíľu ho uvidím. Aspoň ti odpadla starosť. Neurobia to, uvidíš, že to Áno, neurobia. jasné, že nie. Kráľ za mnou príde s črievičkou zo skla a ja sa stanem miskou Tajska. A vyzerá to dobre, nie? Uvidím. Možno sa mi ľahšie umrie. V dharme sa hovorí, buď šťastná, ak prežiješ jeden deň s vedomím, ako veci vznikajú a zanikajú. Ako by si mala prežiť 100 dlhých rokov v nevedomosti a úplnej slepote. Daj si pohov. Poď. Mandy. Nie. Tak čaute. Občas napíšte. Mal som ho na dosah ruky. Do čerta ešte krok a mám ho. No, nestalo sa. Len mi dal zasa pocítiť, že je oveľa múdrejší a prefíkanejší ako ja. Nič nie je stratené. To znie pekne, ale človek by musel mať viac šťastia. Lepí sa nám na pety smola. Ešte aj vláda s nami zametá. Hlava mi ide prasknúť, aby som našiel precedens, ale nič mi nenapadá. Ani len svedka nemáme. Ak nerátam teba. Možno nezoženieme Arkyho Regena, ale niekoho, kto presne vie, ako pracuje. Vravel si, že si ho mal na dosah ruky. To na obhajobu nestačí. Súdy neveria na tiene, žiadajú dôkazy. Áno, viem, že s faktami na tom nie sme práve najlepšie. No musíme predložiť, čo sa len dá. Ty skrátka musíš na súde vystúpiť a povedať, čo všetko o metódach toho chlapíka vieš. Nebude to ľahké, no usmerním ťa. A musíme ich presvedčiť, aj keby neviem, čo bolo. Ako presvedčím súd, že vôbec existuje? Nepoznám jeho meno, nemá jediný záznam v registri. Je ako duch. Áno, šance sú mizerné. No ak sa mne alebo tebe podarí čo len trocha otriasť pred pojatosťou aspoň jedného sudcu a presvedčiť ho, že za heroín nie je zodpovedná Katrina, ale Arky Regen, tak sa možno všetko obráti, rozumieš? A tomu musíš veriť. Môžete napísať list. Komu? Komu chcete? Milá Ket, kráľ je chuj.
Stať! Bože, pomôž mi. Chcem Mercedes-Benz. Môj kamoš má Porsche. Ja lepšia byť chcem. Tak daj mi kopu prachov. Kus šťastia dopraj mi. Oh Bože, pomôž mi. Chcem Mercedes-Benz. Hej! Ty! Áno, ty! Tu máš.
Upokoj sa, prestaň! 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 Hovorí predseda Senátu. Obžalovaná Katrina Stentonová, vstaňte. Vy, Katrina Stentonová, ste podľa trestného zákona paragrafu 65 odsek 12 zákona o narkotikách obžalovaná z vyvážania 2,4 kg heroínu za účelom obchodovania. Katrina Stentonová, vyjadrite sa k tomu. Som nevinná. Ste pripravení začať pojednávanie, pán prokurátor? Áno, vaša excelencia. Ako prvý predstúpi svedok major Sara z protidrogového oddelenia. Prišla som s mužom. Meno? Arky Regen. Otvorte ten kufrík. Zmeškám lietadlo a vonku ma čaká priateľ. Otvorte kufrík, kombináciu. Trestný súd v Bangkoku v mene jeho veličenstva kráľa vyniesol tento rozsudok. Po náležitom preskúmaní všetkých faktov a vypočutí svedkov dospel k záveru, že obžalovaná Katrina Stentonová je vinná z vyvážania heroínu za účelom obchodovania a odsudzuje sa na trest smrti. Obetoval vlastných vojakov, ktorí zomreli rukou nepriateľa. Súd vás preto uznáva Harold Stanton vinným a odsudzuje vás na prepustenie z armády. Odveďte obžalovaného. Nesmiete to brať ako definitívny verdikt. Je jasné, že sa odvoláme. Cez noc som spísal žiadosť a teraz ju prepisujú. Takže už dnes by ju mohli dostať na stôl. A mohli by sme angažovať thajského právnika. Poznám niekoľkých, ktorí majú styky. Možno ich budeme potrebovať. Chcete to postúpiť kráľovi? Verím, že odvolanie má zmysel a určite pomôže. A preto sú thajskí právnici dôležití. Niečo som vám priniesol. Dal som si poradiť od mojej známej lekárky. Tu máte prášky na spanie, sú silné, takže najviac 2 naraz. A toto je sedatív. Nie, to mi určite zoberú. Ak by ste niečo potrebovali, stačí povedať. Prídeme za vami každý deň. A vie môj otec, čo je so mnou? Noviny zrejme číta. To je zbytočné. Žijeme tu obaja a nemá zmysel na Tajčanov nadávať. Robia predsa len to, čo vlády na celom svete. Usilujú sa zladiť právo s náboženstvom. Tak sa mýli právo alebo Boh.
Alebo je život posvetný, alebo nie je. Tak ako je to? Prestaň, Hel. Nerád s tebou polemizujem o treste smrti. A teraz už vôbec nie. Pretože veríš, že keby sa každý riadil zákonmi, nebol by problém. Presne tak. Nebol. Zažil som zákon v praxi pred 40 rokmi v base. To, čo Japonci robili, bolo podľa nich úplne legálne. Odchádzam. Idem si ľahnúť. A ty urob to isté. Aspoň neboli takí pokryteckí. Nikomu nedávali pásky na oči, zrazili ťa na zem, sklonil si hlavu a pang! Zavri zobák, Hel. Lezieš mi na nervy. Ešte som ti to nedopovedal. Prepustili ťa z armády. Nie, to bol len dovetok. Pravil som ti, že ich chytili a v ten istý deň popravili. Písal sa 5. august 1945. Ten dátum ti nič nehovorí? Nie. A druhý deň, o 8:15 ráno, preletelo nad japonským mestom lietadlo s názvom Enola Gay. A zhodilo bombu. Jedinú bombu. Hirošima zmizla z povrchu zemského. A v zápäti na to sa vojna skončila. 3 roky sústavného hladu, ukrutnosti a príšerného ponižovania. 3 roky. A deň pred skončením vojny zomreli. A bolo po všetkom. Nevedeli sa dočkať, až budú slobodní. A o pár dní sme boli slobodní. Zobudili sme sa a Japonci boli preč. Bolo po všetkom a všetko bolo inak. Vojna, zajaci, japonské zákony. Všetko preč. Na všetko sa zabudlo. Richard! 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 Vravil si, že ideš spať. Žiadam austrálsku vládu, aby zaintervenovala. Tak si sa so mnou prišiel hádať. Nemám energiu. Na niečo som prišiel. Bola by tu jedna možnosť. Aká možnosť? Mojim vojakom, o ktorých som ti hovoril, sa podarilo dostať do podzemného traktu a odtiaľ sa prekopávali von. Skoro sa im to podarilo, ale ja som im to prekazil. Na druhý deň zrovnali Hirošimu so zemou a Japonci nemali čas tunelom nič urobiť. Postavili k nemu stráž a v zápäti sa vojna skončila. Odvtedy prešlo 40 rokov. Dnes je už všetko inak. Možno, ale lepšie je skúsiť to ako nejaké odvolanie. Nie, Hel. Nie. Ani si sa nad tým nezamyslel. Lebo som právnik a držím sa litery zákona. Odvolávame sa, oslovíme vládu. Pre mňa za mňa oslovaj pápeža, ak ťa to baví. Priznaj si konečne, že nemáme šance. O týždeň, možno o mesiac dôjde k najhoršiemu. Ja uznávam zákon, tak ma vychovali. Je to jediné, čo máme. Žiť bez zákona je koniec. A čo, ak je zákon zlý? Vždy lepšie ako džungľa. Je nevinná. No tak, Richard, si predsa profesionál. Aký je tvoj verdikt? Je vinná alebo nie? Je nevinná. Ale s radosťou ju obetuješ tomu svojmu zákonu. Nevieš, čo hovoríš. Tak ja ti niečo poviem, Richard. Vykrúcaš sa, kľučkuješ. Hľadáš zámienku, aby si sa nemusel pozrieť pravde do očí. Oháňaš sa zákonom ako štítom, Richard. Tak ako som sa ja oháňal tým, že chcem dobre svojim chlapcom. A nikdy by som nevstal a nepovedal, to je omyl. Neurobil som to, pretože som na to nemal dosť odvahy. A preto ti teraz hovorím, že ak sa nespamätáš a budeš pred pravdou zatvárať oči, aby si chránil pochybný zákon, poznačí ťa to na celý život a budeš to v sebe nosiť do smrti ako ťažký balvan. A zrazu, keď si budeš myslieť, že všetko už zapadlo prachom, minulosť na teba z ničoho nič vycerí zuby a zrazí ťa na obidve kolená. Bude ťa hrísť a kmásať, až ťa rozškobe na Frankfurtce. A nic z teba neostane. Iba ruína. Obráť sa, Richard. Pozri sa na mňa.
Vidíš toto? A toto môže z človeka urobiť strach. Tak aká je tá možnosť? Tak sa máme do niečoho pustiť, musíš mi to dopovedať. Bol tam taký kuchynský výťah. Šachtu dávno uzavreli, ale jeden z mužov ju náhodou objavil. Kam viedla? Pôvodne ňou posielali jedlo z kuchyne, ktorú neskôr zrušili a uzavreli, do nemocnice. Nemocnica? A tá bola kde? Vydrž. Čiže oni sa spustili šachtou do kuchyne, zo začiatku sa len tak bláznili a nič viac, až jeden vojak prišiel na to, že celý objekt je vybudovaný na riečnych nánosoch a tvrdil, že niekde pod väznicou musí viesť kanalizácia ústiaca priamo do rieky. V noci medzi hliadkovaním vždy 2 hodiny prerážali betónovú dlážku. O 2 mesiace to našli. Odpadový kanál, ktorý sa kľukatil pod kuchyňou do rieky. A ty si im to zmaril. Áno, to už vieš. Čert vie, v akom stave je to teraz. Možno otvor zapchali. Určite sa s tým veľmi netrápili. Poznáš Tajčanov. Nič neurobia poriadne. Navyše bol koniec vojny a vládol chaos. Zrejme upchali len vchod a na ostatné sa vykašľali. Aj tak je to veľký hazard. Hazard by to bol iba vtedy, keby sme mali inú možnosť, Richard. Aké máš šance proti dávke z guľometu? Pýtal som sa, kde bola tá nemocnica. No a práve v tom je ten háčik. Problém je v tom, že je v mužskom oddelení. Ja v tom až taký problém nevidím, ale uznávam, že v prípade našej klientky je to vážna prekážka. Čo navrhuješ? Zmenu pohlavia? Navrhujem len, aby si moje slová začal brať konečne vážne. Pred hodinou nám hrozila poprava, teraz je tu šanca. To by v tom musel byť čert, aby sa Cat nedostala do toho špitálu.